Takže, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, dámy a páni, v zmysle ustanovenia paragrafu 12 odstavec 1 zákona Slovenskej národnej rady číslo 369/90 zbierky o obecnom riadení, znení neskorších predpisov a článku 6 bod 1 rokovacieho poriadku otváram riadne 27. zasadnutie mestského zastupiteľstva, na ktorom vás všetkých vítam. Epidemiologická situácia sa nevyvíja priazivo, preto budeme rokovať znovu dištančne v videokonferencie. Chcem znovu preto poprosiť o maximálnu korektnosť, disciplinovanosť a možno prihľadnite aj na špecifické obdobie adventu. Pani poslankyne, pani poslanci, teraz vás poprosím o vašu prezentáciu. Prezentácia pripravená? Prosím, prezentujte sa. Tak máme len 21 prítomných, koho nemáme? Pán Michal Hanko nestihol. Keď dáte hlasovať, že dáte áno, máte to ešte potvrdiť. Pán Filip? Áno, ďalej. Tak zopakujeme to, lebo to musíme. Ďalej. Čiže len oni dvoja. Michal Hanko? Áno. Michal Hanko a pán Filip. Dobre, takže poprosím, ešte raz prezentujeme sa. Pripravme prezentáciu. Prezentácia pripravená. Takže prosím, prezentujte sa. No, stále sa kto si nezaprezentoval. Stále je prítomných 22, ale je to uznášania schopný počet poslancov, takže budeme pokračovať s tým, že dnešného mestského rokovania mestského zastupiteľstva sa neospravedlnil nikto. Neospravedlňoval, teda predpokladám, že tí traja majú technické problémy, takže nebolo by korektné ich neuznať na prvú časť. Dámy a páni, návrh programu dnešného zasadnutia mestského zastupiteľstva ste obdržali elektronicky spolu s pozvánkou. Pýtam sa, sú nejaké pripomienky? Ak nie, budeme hlasovať o programe dnešného rokovania. Pripravme hlasovanie. Hlasovanie číslo 1 pripravené. Tak prosím, hlasujte. Počujeme. Za 22, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Konštatujem, program dnešného
27. riadneho zasadnutia mestského zastupiteľstva sme schválili, ale pán Petrič, poprosím, skúste ešte identifikovať troch, ktorí nehlasovali, a v priebehu rokovania sa s nimi spájajte a robte všetko preto, aby mohli byť platnými účastníkmi dnešného rokovania. Ak takže dovolíte, pán primátor, pán Krok nehlasoval a pán Šimco má problém s internetom. A pán Filip takiež nehlasoval. Predpokladám, že to bude v poriadku. Dobre. Dobre. A pána viceprimátora tiež treba volať. Dobre. Takže, dámy a páni, tretím bodom nášho programu je voľba návrhovej komisie, určenie overovateľov a zapisovateľky zápisnice. Odporúčam, aby návrhová komisia, ktorá je, predpokladám, v rokovacej miestnosti mestského zastupiteľstva, pracovali títo poslanci. Pani poslankyňa Marková, pán poslanec Goriščák a pán poslanec Pasternák. Ak nie sú iné návrhy, prosím, hlasujte o tomto zložení návrhovej komisie. Pripravme hlasovanie. Hlasovanie číslo 2, pripravené. Tak prosím, hlasujte. A už vidím aj pána viceprimátora. Návrhovú komisiu sme schválili, stále je len 22 poslancov, pán Petrič. Hľadajme, identifikujme postupne, my budeme pokračovať a vy sa snažte dať to do poriadku, ak sa to dá. Čiže návrhovú komisiu sme zvolili, ona si zvolí alebo určí svojho predsedu. Overovateľmi zápisnice z dnešného rokovania mestského zastupiteľstva budú pán poslanec, koho vidím, pán poslanec Soroka, a hneď vedľa je pán poslanec Simko, Peter, takže budú overovateľmi zapisnice. Zapisovateľkou bude pani inžinierka Elena Volčkovová. Ďakujem. Štvrtým bodom programu je informácia hlavného kontrolóra o plnení uznesení mestského zastupiteľstva. Materiál máte v elektronickej forme, takže otváram rozpravu k tomuto bodu. Ak sa do nej nikto nehlási, ukončíme rozpravu. Pripravme hlasovanie. Hlasovanie číslo 3, pripravené. Prosím, hlasujte. Rozprava ukončená. Návrh na uznesenie, nech sa páči. Zastupiteľstvo, predkladám návrh na uznesenie k materiálu číslo 4. Mestské zastupiteľstvo Bardejové berie na vedomie informáciu hlavného kontrolóra mesta o kontrole plnenia uznesení mestského zastupiteľstva číslo 153 až 231/2021. Ďakujem. Takže dámy a páni, pripravíme hlasovanie. Asi prídeš potom na pohlasovanie. Hlasovanie číslo 4, pripravené. Prosím, hlasujte. Thank you.
Schválené za 21, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal, 4 nehlasovali. Dámy a páni, 5. bodom programu dnešného zastupiteľstva je správa o výsledkoch kontrol hlavného kontrolóra. Máte materiál písomne, prosím, rozpráva. Nehlási sa nikto, návrh na ukončenie rozpravy. Pripravme hlasovanie. Počkaj. Hlasovanie číslo 5 pripravené. Takže prosím, hlasujeme. Za 23, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal, rozpráva je ukončená, ale pán Petrič, stále dvoch nemáme. Pán Hanko má technický problém, bude písať do četu, že áno. Či je za alebo proti. A 25. je kto? Lebo 23 a je nás 25, čiže Hanko a ďalší je kto, kto má problém? Pozisťujeme ešte. Zistíme to a skúste aj jemu sa ozvať. A tak bude využijeme čet alebo telefón alebo takto, áno. Identifikovali sme to alebo nie? Šimco? Nie. Nie, pán Hanko? Áno, Hanko je jeden. Ale mám na obrazovke len 23, čiže pán Hanko je 24, ktorý četuje, súhlasí, áno. Ďalej. A pán Šimco má ešte technický problém, nevidíme. Dobre, takže, no, v poriadku, identifikovali sme. Takže poprosím pani predsednička návrh na uznesenie. Bodu číslo 5. Predkladám návrh na uznesenie k materiálu číslo 5. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove berie na vedomie správu o výsledkoch kontrol hlavného kontrolóra mesta. Pripravme hlasovanie. Hlasovanie číslo 6 pripravené. Prosím, hlasujme. Uznesenie schválené, 2 sa zdržali a 25, čiže znamená, že všetci už máme technické spojenie. Ďakujem. Dámy a páni, pokračujeme 6. bodom dnešného nášho programu, ktorým je návrh na 4. zmenu programového rozpočtu mesta a zriadených rozpočtových organizácií na rok 2021. V rámci toho preberieme návrh na zmenu rozpočtu nášho mestského podniku BAPOS. Rovnako preberieme správu nezávislého auditora ku konsolidovanej účtovnej uzavierke mesta Bardejov k 31.12.2020 a správu nezávislého auditora z overenia ročnej účtovnej závierky mesta Bardejov k 31.12.2020. Dámy a páni, návrh bol prerokovaný na zasadnutí finančnej komisie, komisie následne na rokovanie Mestskej rady, ktorá odporúčila prerokovať a schváliť na dnešnom riadnom rokovaní Mestského zastupiteľstva. Poprosím teraz vedúceho odboru ekonomiky, pána Marcela Karola, aby návrh zmeny programového rozpočtu krátko uviedol. Nech sa páči, pán vedúci. Ďakujem za slovo. Vážení prítomní,
Návrh na štvrtú zmenu programového rozpočtu mesta Bardejov na rok 2021 zvyšuje objem rozpočtu v príjmoch aj výdavkoch o 974 000 eur. Obsahuje zmeny v bežnom a kapitálovom rozpočte. V návrhu sú premietnuté presuny medzi výdavkovými položkami bežného a kapitálového rozpočtu v programoch služby občanom, bezpečnosť, doprava, vzdelávanie, šport, manažment a správa mesta, kultúra a média, starostlivosť o pamiatky, sociálne zabezpečenie, bývanie, občianska vybavenosť bez dopadu na bilanciu rozpočtu. V príjmoch je navýšený výnos dane z príjmov fyzických osôb o sumu 30 000 eur a miestne dane o 40 000 eur na vykrytie bežných výdavkov programového rozpočtu. Obidva tieto rozpočtované príjmy budú tento rok aj po tejto zmene v plnení prekročené. Do príjmov navrhujeme premietnúť zinkasované príjmy z bežných a kapitálových grantov o výške 904 000 eur, ktoré sú premietnuté v účelovo viazaných výdavkoch v jednotlivých programoch. Sú to hlavne bežné transfery v oblasti školstva, sociálnej oblasti a zamestnanosti z Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny a kapitálový transfer v cehraničnej spolupráci. Súčasťou zmeny rozpočtu sú aj návrhy zmien o vlastné príjmy z riadených rozpočtových organizácií a preklasifikácia ich bežných výdavkov na niektoré kapitálové výdavky. V stručnosti všetko, ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne, pán vedúci. Poprosím teraz predsedničku finančnej komisie, pani poslankyňu Ferkovú, aby prednesla stanovisko finančnej komisie. Nech sa páči. Dobrý deň, prajem všetkým prítomným. Finančná komisia sa návrhom štvrtej zmeny programového rozpočtu zaoberala a doporučila ju schváliť. Ďakujem. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani predsednička. Dámy a páni, rozpráva k tomuto bodu. Poriadku, návrh na jej ukončenie. Pripravme hlasovanie. Hlasovanie číslo 7, pripravené. Prosím, hlasujte. Za 23, dvaja sa zdržali. Rozprava ukončená. Návrh na uznesenie, pani predsednička návrhovej komisie. Moment, mám chvíľačku. Áno. Vážený pán primátor, vážené mestské zastupiteľstvo, predkladám návrh na uznesenie k materiálu číslo 6. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove schvaľuje štvrtú zmenu programového rozpočtu mesta a zriadených rozpočtových organizácií na rok 2021 podľa prílohy číslo 1. Pripravme hlasovanie. Hlasovanie číslo 8, pripravené. Prosím, hlasujte.
Uznesenie schválené, za 20 nikto nebol proti, dvaja poslanci sa zdržali, traja asi mali technický problém. Dobre, ďakujem pekne, dámy a páni. Ešte pokračujeme ďalej. Áno, pardon, nech sa páči. Návrh na uznesenie k materiálu číslo 6A. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zmenu rozpočtu príjmov a výdavkov pre bardejovský podnik služieb BAPOS, mestský podnik Bardejov, na rok 2021 podľa prílohy číslo 1. Prosím, prípravné hlasovanie. Hlasovanie číslo 9, pripravené. Prosím, hlasujte. Aj toto uznesenie je schválené. 24 za, 1 sa zdržal. Ďakujem. Ďalej, nech sa páči. Návrh na uznesenie k materiálu číslo 6B. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove berie na vedomie správu nezávislého audítora z overenia konsolidovanej účtovnej závierky účtovnej jednotky verejnej správy k 31.12.2020, ktorú za konsolidovaný celok zostavila materská spoločnosť mesto Bardejov. Prípravme hlasovanie. Hlasovanie číslo 10, pripravené. Hlasujte. Aj táto časť uznesenia je schválená. A tuším, máme ešte jedno, takže nech sa páči, pani predsednička. Návrh na uznesenie k materiálu číslo 6C. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove berie na vedomie správu nezávislého auditora z overenia ročnej účtovnej závierky mesta Bardejov 31.12.2020. Takže pripravme hlasovanie. Hlasovanie číslo 11, pripravené. Prosím, hlasujte. Aj túto časť uznesenia k tomuto bodu sme schválili. Predpokladám, pani predsednička, že je to všetko. Áno, ďakujem všetko. Ďakujem pekne aj ja. Takže, dámy a páni, pokračujeme s jedným bodom dnešného nášho rokovania. Je ním návrh nakladania s majetkom mesta. Návrh bol prerokovaný na zasadnutiach Komisie správy majetku a na rokovaniach Mestskej rady, ktorá ho odporúčila schváliť. Poprosím vedúceho oddelenia pána doktora Potičného, aby návrh nakladania s majetkom mesta uviedol a zároveň poprosím pani viceprimátorku, aby tento bod, túto časť rokovania viedla. Ďakujem. Áno. Takže nech sa páči, pán Potičný a pani viceprimátorka. Pán primátor, vážené pani viceprimátorka, milí prítomní. Pred sebou máte návrh nakladania s majetkom mesta spolu s obrazovou prílohou, ktorá vám bola doručená a ktorá je zverejnená. Pred rokovaním a pred uvádzaním by som chcel stiahnuť bod číslo 18, a to na základe námietky občanov
Preto tento bod o nájom pre psíčkarov sťahujeme z rokovania a budeme sa ním ďalej zaoberať. Zároveň by som chcel upozorniť k bodu 5. Predaj osobitný zreteľ, že k tejto ponuke predaj Martin Petrenko došli dve ďalšie ponuky počas zverejnenia osobitného zreteľa, a to pán Miroslav Labáš a inžinier Peter Choma. Vzhľadom k tomu, že sa títo dvaja nemajú k predmetnej parcele žiaden vzťah, tak ako je to, ako mal tam pán Petrenko, a cena je tá istá, žiadame, alebo teda navrhujeme, aby tieto ponuky neboli akceptované a aby sa pokračovalo, aby bol osobitný zreteľ, tak ako je uvedené v materiáli. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem vedúcemu oddelenia správy majetku za uvedenie materiálu. Poprosím predsedu Komisie správy majetku, aby k tomuto bodu predniesol stanovisko komisie. Nefunguje mu? Nie, má technický problém s mikrofónom. Nepočujeme ťa. Nepočujeme ťa. Napíš prosím ťa len do četu, či odporúčate alebo neodporúčate. Komisia či odporúča. Ďakujem. Takže budeme čakať, či... Má problém s mikrofónom? Prečítam. Komisia odporúča tento materiál schváliť v plnom rozsahu. Ešte raz. Komisia odporúča tento materiál schváliť v plnom Dobre. Rozsahu. Dobre, má problém s mikrofónom? Alebo... Dobre, ďakujem pekne. Takže otváram rozpravu k bodu číslo 7. Hlási sa niekto do rozpravy? Prosím. Nech sa páči, pán poslanec Micenko. Ďakujem pekne za slovo. Počujeme sa? Áno. Ja by som chcel len k tomu bodu 5, o ktorom sme sa pred chvíľočkou bavili, pán Petrenko. Chcem sa opýtať, prečo vlastne my predávame hodnotu? Veď aj Slovenský pozemkový fond napríklad dáva do prenajmu všetkým hospodárom, ktorí sú hospodári na nejakom území, na nejakej pôde. Prečo my sa toho zbavujeme? A ešte za cenu 0,23 centov za meter štvorcový. Zhodou okolností včera sa mi dostalo do niečo také ako inzerát na Bazoši, kde realitná kancelária z Bardejova predáva hornú pôdu po 5,60 za meter štvorcový. Prečo my to ideme predávať za 0,23 centov za meter štvorcový? A chce pán dotyčne tam hospodáriť, veď mu to dajme do dlhodobého prenajmu, ale nezbavujme sa poľnohospodárskej pôdy. Prebo vás prosím. Ďakujem pekne. Ďakujem. Pán vedúci, budete odpovedať? Samozrejme, môžem. Tento pozemok bol schválený možno pred 5-6 rokmi do nájmu jednej spoločnosti. Doteraz tá nájomná zmluva nebola. To znamená, že mesto od počiatku k tomu nemá absolútne žiaden vzťah. Nikto k tomu nejavil záujem. A prečo je cena taká? Je tam samostatný znalecký posudok plus 10%. To znamená, ja tú cenu neviem ovplyvniť. A skutočne mesto doposiaľ za tieto roky z toho nemalo nič a nikto o to nikdy neprejavil záujem. Preto dokonca ani do nájmu sme to nevedeli dať. Preto sa navrhuje ten predaj. Micenko faktická. Ďakujem. Pán Micenko faktická. Ale pre Boha, veď my to ideme predávať prakticky zadarmo. My sa toho zbavujeme. Čo bude mať z toho mesto? Koľko? 3000 eur? 4000? Do budúcna tá pôda bude mať veľkú hodnotu. Je to orná pôda. Nezbavujme sa ornej pôdy. Ak už tak, vypíšme verejnú obchodnú súťaž, keď už tak chceme, alebo dajme to drahnému pánovi do prenajmu na, ja neviem, na dlhšie obdobie, na nejaký presne stanovený pôdny. Ďakujem. Pán Micenko, kľud, netreba sa, netreba hekticky vystupovať, takže... Dobre, len však máte právo na svoj názor, tak len treba trošku kľud. Chcete reagovať? Nie. Dobre, pán poslanec, som si všimla, pán poslanec Bochňa.
Pán poslanec Bochňa. Ďakujem pekne, vážené dámy, vážení páni. Pán Micenko mi naozaj hovorí z duše to, čo povedal, so všetkým tým, aj s tým vyjadrovaním, ktoré má. Mimochodom, myslím si, že v rámci dnešného zastupiteľstva sme tu mali oveľa vážnejšie vyjadrovanie. Chcel by som požiadať naozaj všetkých, skutočne všetkých, aby sme v tomto adventnom čase sa zdržali nadávok. Jedine, že by to bol nejaký lekársky výraz. Chcel by som naozaj požiadať mesto, aby stiahlo tento návrh, alebo ak chceme nejakým spôsobom nakladať s týmto majetkom, ktorý je momentálne na predaj, tak ho naozaj prenajmime a nie predávajme za smiešne nízku cenu. Dámy a páni, máme najvyšší dlh v histórii a my sa zbavujeme vlastných pozemkov, ktoré sú použiteľné. Ďakujem. Ďakujem. Kto sa hlasí ďalej do rozpravy? Marek Šimco. Ako? Šimco. Lebo nevidno. Pán poslanec Šimco. Ďakujem vám pekne za slovo. Pozdravujem všetkých dámy a páni. Ja sa dotknem troch bodov dnešného programu. Nebudem sa dotýkať už bodu, ktorý bol spomenutý poslancom pánom Micenkom, ale zdieľam podobný názor. Dotknem sa bodu číslo 4, ktorý sa ma priamo dotýka, alebo som z lokality, ktorá sa nachádza práve v tomto predmetnom území. Jedná sa tam o odpredanie časti pozemku úplne sice maličkého, ale z môjho pohľadu dosť dôležitého pre budúcnosť, pretože tento malý kúsok vlastne zabraňuje prístupu z jednej strany k dvom ďalším parcelám a vytvárame si zbytočný problém do budúcna, keď vlastníci, ktorí sú momentálne v tomto území ešte prístupní tými dvomi metrami, ktoré sa tam nachádzajú cesty, tak budú odstrihnutí. A nevidím žiadny dôvod, prečo by ten pozemok ďalej nemohol predmetný pán užívať, tak presne ako všetci ostatní. A k bodu číslo 22 sa dotknem, tam mesto Bardejov chce odkúpiť pozemok v mieste bývalého kúpaliska. Týka sa to komunikácií. No a teraz keď krátko rozoberiem tú genézu, ktorá tam bola, tak si kladiem strašne veľa otázok. Keď si dobre pamätám, tak ten pozemok bol pôvodne mestský a mesto ho predalo ako športovisko. Ten pozemok potom ďalej mesto Bardejov zmenilo v územnom pláne na výstavbu. Zrealizovala sa tam výstavba podľa môjho názoru nad rámec územného plánu, ktorý tam je. Ale už odhľadom do toho, štandardne sa komunikácie predávajú za 1 euro symbolicky mestu, aby ho udržiavalo, pretože je to v podstate služba občanom. A my tu ideme vykúpiť tento pozemok za zhruba 3000 eur. Nehovoriac o tom, dával som aj poslanecký návrh na to, aby sa tento podprogram presunul do nesúhlasy, že cesta, ktorá vedie k týmto parcelám, je nevysporiadaná. Hej. Čiže sú tam súkromní vlastníci. Čiže my ideme kúpiť pozemok, o ktorý sa zaväzujeme, že ideme spravovať, a ktorý vlastne prechádza cez časti súkromných pozemkov. Hej. Čiže do bodu, kým mesto nevysporiada túto celú cestu, by som navrhoval, aby také dačo tam nenastalo. No a posledný bod, ktorý sa dotkneme, je bod číslo 45 a tam je nájom pozemku pre Bardejovskú televíziu. A ja sa chcem spýtať, koľko vozidiel má Bardejovská televízia? To je moja prvá otázka. A druhá otázka je, že keď dobre viem, tak táto miesto má byť koridorom na prechod medzi Rodihou ulicou a medzi Kláštorným parkom, kde vlastne vznikla nejaká taká zóna pešia. Takže to parkovisko mi tam príde jednak nevhodné. Jednak v centre mesta bojujeme s parkovacími miestami na každom kroku a neviem o tom, že by sa tie parkovacie miesta nejakým spôsobom mali rozširovať, čiže v podstate mali by sme si to nejakým spôsobom strážiť. A v podstate nie je problém, ak Bardejovská televízia má, neviem, x vozidiel, tak nech tie vozidla tam parkujú samozrejme a nech sa im to dá za 1 euro, ale príde mi trošku zvláštne, že máme tam vytvoriť nejakú zónu na parkovanie, ktorá v podstate bude slúžiť viac menej iba pre jednu inštitúciu a pritom tých parkovacích miest máme strašne, strašne málo. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, pán poslanec. Poprosím, pán vedúci, zareagujte na pripomienky pána poslanca.
Ďakujem veľmi pekne. Takže pán poslanec, pokúsal som sa vám už skôr vysvetliť ten bod číslo 4 a to je, že ten pán Liga, ktorý je na tieto pozemky, sa všeobecne nedá dostať. To znamená, aj k tomu neznášomu mestskému pozemku vedú iba pozemky súkromníkov. To znamená, my v žiadnom prípade predajom nikoho nezablokujeme. Prístup tam je, to znamená je, ale stále je po cudzích pozemkoch. Aj k tomu nášmu terajšiemu pozemku je po cudzích pozemkoch. To znamená, či my ho predáme alebo nie, je úplne jedno. Chcel by som poukázať na stanovisko, keď sa predávalo tomu susedovi, to znamená pánu Miškaninovi, keď sa predávalo minulý rok pozemok a predávalo sa to za cenu 6,39, predávalo sa mu 93 metrov, vtedy pán Liga súhlasil s tým, že jemu sa to môže predať, ale len v tom prípade, ak on si to bude môcť odkúpiť a v tomto roku to odkupuje už za cenu 8,51. Myslím si, že by to bolo neseriózne, ak on vtedy dal ten súhlas a teraz to sťahovať naspäť. Takže preto bol ten návrh taký, aký je. Pokiaľ ide o odkúpenie pozemkov ciest, robíme toto. Toto je vlastne mesto, ktoré takéto pozemky odkupujeme pravidelne. Toto je tá cena, za ktorú tak sme to odkupovali na ulici kdekoľvek v Bardejove, sa to Homolková a podobne, takisto odkupujeme za túto cenu. Preto aj tak, ako je zvykom, odkupujeme aj v tomto prípade. A pokiaľ ide o pozemok do nájmu, dávame to našej mestskej spoločnosti, to znamená, že nestracame kontrolu nad pozemkom, a nezabráni sa tam, dokonca práve preto ho dávame do nájmu, aby sa skultúrnilo a aby sa vytvorili parkovacie miesta a aby boli v súlade s územným plánom a s požiadavkami mesta tak, ako majú byť. To znamená, len preto sa to dáva do nájmu našej mestskej spoločnosti a nájom sa dá kedykoľvek vypovedať. Všetko? Áno, ďakujem. Faktická, pán poslanec Čímco. Ďakujem vám pekne za slovo. K bodu číslo 4. Pán vedúci, to nie je pravda, že my z mestského pozemku sa nedá pristúpiť, pretože ten mestský pozemok je ohraničený ďalším mestským pozemkom, čiže tu prvom rade zavádzate. Po druhé, neriešim teraz otázku predaja pánovi Miškaninovi. Je mi to v podstate úplne jedno, či to mesto predalo a nepredalo, ale vytvárame si my tam samostatný problém a ja žijem v tejto lokalite a viem, o čom hovorím, pretože mne volajú ľudia potom každý deň a ja musím riešiť tieto dennodenné spory. Nevidím žiadny problém, aby ten kúsok ako mestský, tak aj v užívaní týchto ľudí. A čo sa týka ešte, keď môžem, ohľadom odkúpenia tohto pozemku barierských kúpeľov pri bývalom kúpalisku, teda príde mi to trošku nevhodné v tom titule, že vlastne tá samotná cesta nesplňa parametre a je ešte raz vrajím v súkromnom vlastníctve v časti, takže keby sme ju kupovali, v podstate my si zase vytvárame problém. Takže v prvom rade doporučujem doriešiť túto cestu a potom to kúpiť. Ďakujem. Dobre, poprosím, dodržiavajte trošku čas. Keď tak, tak sa radšej prihláste do rozpravy. Pán poslanec Šmilňák. Pozdravujem, vážená pani predsedajúca, kolegyne, kolegovia. Tak dovolte mi zopár slov k veciam predaja majetku. Celkom som sa stotožnil s predchádzajúcim názorom v minulých zastupiteľstvách pána viceprimátora Savčinského, že tam, kde ide o nejaké malé a sporné kúsky a množstvo maličkých pozemkov alebo spoluvlastníckych podielov, kde mesto tieto pozemky len zaťažujú, tých sa treba zbaviť alebo treba vyčistiť ten list vlastníctva tak, aby mesto Bardejov vlastnilo také pozemky, ktoré do budúcna dávajú zmysel. Ale v našom klube zastávame taký názor, že zbavovať sa nehnuteľnosti, teda pozemkov, ktoré do budúcna môžu mať vyššiu cenu a ich hodnota bude stúpať, je nevždy rozumné. Hlavne preto, že do budúcna bude aj mesto Bardejov potrebovať priestor na rozvoj, povedzme, pre bytovú výstavbu alebo pre podnikateľov alebo pre komunikácie a tak ďalej. Preto my sme dosť rezervovaní vo veciach predajov pozemku a dokonca veľkých pozemkov, veľkých častí pozemkov, ktoré do budúcna môžu mať oveľa väčšiu hodnotu. A preto ten bod 5 u pána Micenka. Je to veľká rozloha, veľmi málo peňazí do mesta,
neprinesie takmer nič. Priniesť do mestského rozpočtu 3000 eur a predať veľký kus nehnuteľnosti je z môjho pohľadu nie veľmi šťastné. Bod 4, viem, že v bode 4 je tam ďalší vlastník, ktorému sa takýmto predajom zamedzí prístup k jeho parcele a obmedzí ho to na právach. To znamená, aj tam dáva zmysel to, čo hovorí pán Šimco. Bod číslo 22a. Ja som v svojho času vysporiadával veci v Bardejovskej Novej Vsi, tam sme vysporiadali 2,5 hektára a vzniklo tam 32, myslím, stavebných pozemkov a odpredávali sme mestu, tuším, parcelu, ktorá mala rozmery 40 árov, teda rozmery výmeru 40 árov a celú túto parcelu sme predali mestu za 1 euro. Keby sme ju predávali za podobných podmienok ako teraz, tak by sme získali možno 70 000 eur. Takže nie je celkom pravda, že v minulosti sa za takých istých podmienok niečo predávalo. A odhliadnúť od toho, že v bode 22a, tam keď mesto niečo kúpi, tak vlastne zabezpečí vlastníkom prístup, povedzme, smetiarského auta, odpratávania a tak ďalej. Preto nevidím dôvod tam kupovať pozemok za odplatu, ak nie, ak maximálne, tak len za symbolickú. A potom je tam veľmi dôležitá vec, ktorú spomenul pán Šimco, že by sme kupovali cestu, ktorá je nad časťou, ktorú ešte mesto nevlastní a nemá ju vysporiadanú, je veľmi úzka a keď tamto vysporiadané, tak je ako keby sme predbiehali. Prečo najprv nevysporiadame tú prvú časť od hlavnej cesty, neurčíme tam nejaké podmienky a potom následne ten ďalší kus. Čiže aj v bode 22a, to, čo spomenul Marek Šimco, nie je to nejaká výhrada voči alebo nejaký útok, alebo nejaký veľký nesúhlas, ale skôr ide o logiku veci. A tam sa tiež prikláňam k tomu, že najprv vysporiadame tú časť od cesty a potom s tými ďalšími vlastníkmi sa dohodneme, ale podľa mňa nie za odplatu, lebo v tomto prípade mesto nič nezískava. Mesto získava len ďalšiu cestu, o ktorú sa bude starať a ktorú zabezpečí prístup k budúcim teda vlastníkom ďalších pozemkov, ktorí si tam stavajú domy. Čiže ideme robiť niekomu službu a ešte ideme za to zaplatiť. Príde mi to trošku veľa. A spomínam ešte raz ten precedens z Bardejovskej Novej Vsi, kde sme odpredali, spoluvlastníci sme odpredali mestu 40 árov na to, aby tam vznikla cesta za 1 euro. Takže pokladám za dôležité pripomenúť v tomto bode. Ďakujem pekne. Pán poslanec, chcem vás len upozorniť, nie je bod 22a, len 22, pokiaľ viem. Lebo hovoríte stále o bode 22a. Tak potom... Takže asi ste sa pomýlili, hej? A takto, áno, presne no, tak, bod 22. Bod 22. Dobre. Dobre, poriadku. Áno. Pani viceprimátorka, ja chcem vstúpiť rovnako do rozpravy, pretože tu padá strašne veľa prečo. Preto, že vaši poslanci sedia v komisiách, vaši poslanci sú v mestskej rade a nikdy to tam neprednesiete. Veď máme poradné orgány, aby sme takéto veci vyprecizovali a nepustili ďalej. Rovnako odporúčam navrhovateľovi, aby tú ornú pôdu stiahol z dnešného rokovania. Áno? Petrinka. Ďakujem. Nech sa páči, pani viceprimátorka. Pán primátor, zobral si mi vlastne slovo, pretože vždy pred každým zasadnutím upozorňujem poslancov. Komisia to prejednáva, mestská rada to prejednáva. Vždy hovorím, treba si všetky veci vydiskutovať dopredu. Hej. Neberiem ako, samozrejme, máte právo aj na názor, aj máte právo hlasovať, takže všeobecne sa zhodneme na stiahnutie bodu 5. Takže... Ja to odporúčam, pán Potičný, áno, lebo môže to spracovávateľ, respektíve navrhovateľ. Tak to treba stiahnuť a ak treba, tak vypíšte verejnú súťaž. Dobre, takže aby bolo všetkým poslancom jasno, na začiatku bol vedúci, teda predkladateľ, stiahol bod 18, takže pán predkladateľ stiahuje aj bod 5. Takže o týchto dvoch bodoch sa nebude hlasovať. Hlási sa niekto ešte do rozpravy? Ak nie, dám vám návrh na jej ukončenie.
Pripravte hlasovanie. Počkajte teda. Hlasovanie číslo 12 pripravené. To je budeme naraz, to budeme toto či... Už to máte. Pomaly mi ide strašne. Časníko. Ja 18 a 5, čo sú vyňaté. O časti bodov upozorňujem na 3 petiny a zvyšok klasická väčšina. Nech sa páči, pani predsednička. Návrhová komisia obdržala niekoľko pozmeňujúcich návrhov, o ktorých budeme hlasovať. Prvý pozmeňujúci návrh, ktorý povedal pán Micenko, to sme stiahli, pretože sa týkalo bodu číslo 5, takže sme to stiahli. Ďalej, poslanec pán Marek Hudák takisto podal pozmeňovací návrh, prečítam jeho znenie. Navrhujem zvýšenie v bode číslo 6, zvýšenie predajnej ceny na 50 eur za meter štvorcový a týka sa to číslo 6, partnerov Veget SRO, nakupovali ho. Všetko k tomuto? Áno, čo sa týka poslanca pána Mareka, áno. Ďakujem. Pripravte hlasovanie k poslaneckému návrhu. Hlasovanie číslo 13 pripravené. Prosím, hlasujte. Dobre, dobre. Kľud. Za 13, proti 3, 9 sa zdržalo, takže prešlo. Nech sa páči ďalej. Potom sme obdržali pozmeňovací návrh od pána poslanca Mareka Šimca. Čítam jeho znenie. Navrhujem body A schvaľuje rímska jednotka predaj nehnuteľnosti presunúť bod číslo 4, rímska štvorka odkúpenie bod číslo 22 presunúť a ešte v rímskej 12-ke bod číslo 45 všetko presunúť do bodu B neschvaľuje. Pripravte hlasovanie. Hlasovanie číslo 14 pripravené. Prosím, hlasujte. Za 13 proti 5, zdržal sa 7, takže prešlo. Ešte sú ďalšie poslanecké návrhy? Ďakujem, toto je všetko, čo sa týka pozmeňujúcich návrhov. Pokračujeme ďalej. Sakra.
Predkladám návrh na uznesenie k materiálu číslo 7. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove po prerokovaní schváľuje návrh nakladania s majetkom mesta takto. Najskôr bod A, rímska jednotka, predaj nehnuteľnosti pod bodmi číslo 1, 2, 3 formou obchodnej verejnej súťaže. Všetko? Čo sa týka verejnej obchodnej súťaže? Áno. Pripravte hlasovanie. Hlasovanie číslo 15. Pripravené. Prosím, hlasujte. Čiže sa schválilo. Dobre. Za 24, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti, schválené. Pokračujeme ďalej. Áno, pokračujeme predajom nehnuteľnosti, ale teraz budeme hlasovať z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Takže budem postupne čítať body a samostatne budeme hlasovať o každom bode. Hlasujeme predaj nehnuteľnosti pod bod číslo 6. Týka sa to spoločnosti Veget Partnery SRO Kukureliho. Pripravte hlasovanie. Ako? Hlasovanie 6. číslo 16. Pripravené. Prosím, hlasujte. Či tamto sa stiahnu? Za 19, 2 proti, 3 sa zdržali, schválené. Pokračujeme. Áno. Hlasujeme o bode číslo 7, predaj nehnuteľnosti, Jaroslav Kánsky, pán Kokinda a tak ďalej. Máme to v návrhu materiáli všetkých. Pripravte hlasovanie k bodu číslo 7. Hlasovanie číslo 17. Pripravené. Prosím, hlasujte. Za 21, proti 1, 2 sa zdržali, schválené. Predaj nehnuteľnosti, bod číslo 8, pani Veronika Banická, ulica Štefaníková. Pripravte hlasovanie. Hlasovanie číslo 18. Pripravené. Prosím, hlasujte. Z
predaj nehnuteľnosti. Moment, za 20, proti nikto, 4 sa zdržali, schválené. Nech sa páči, pokračujeme. Predaj nehnuteľnosti, bod číslo 9, pani Dominika Marcinčinová. Pripravte hlasovanie. Hlasovanie číslo 19, pripravené. Prosím, hlasujte. Za 19, proti 1, 4 sa zdržali, bod 9 schválený. Bod číslo 10, predaj nehnuteľnosti, pán Pavol Rohák. Pripravte hlasovanie. Hlasovanie číslo 20, pripravené. Prosím, hlasujte. Za 21, nikto nebol proti, zdržali sa traja, bod 10 schválený. Bod číslo 11, predaj pozemku pod trafostanicou Dlhá Luka. Pripravte hlasovanie. Hlasovanie číslo 21, pripravené. Prosím, hlasujte. Tamto pôjdem na sebe. Za 24, nikto nebol proti, zdržal sa jeden, bod 11 schválený. Prechádzame na rímsku dvojku, prenájom nehnuteľnosti pod bodmi číslo 15, týka sa to sociálneho domu Antik. Pripravte hlasovanie. Hlasovanie číslo 22, pripravené. Prosím, hlasujte. Mi nefunguje hlasovanie. No. Čo je? Za 22, jeden proti, nikto sa nezdržal, bod číslo 15 schválený. Bod číslo 16, takisto pre nájom nehnuteľnosti.
Akcie vo spoločnosť Skoma Mičková 2031. Pripravte hlasovanie. Hlasovanie číslo 23 pripravené. Prosím, hlasujte. Za 24, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal, bod číslo 16 schválený. Rímska dvojka, bod číslo 17, SROčka Sebik. Pripravte hlasovanie. Hlasovanie číslo 24, pripravené. Prosím, hlasujte. Za 23, nikto nebol proti, jeden sa zdržal. Bod číslo 17 schválený. Rímska dvojka, predĺženie nájomnej zmluvy na prenájom a prevádzkovanie futbalového štadióna v Bardejove, bod číslo 19. Pripravte hlasovanie. Tak všetky body, tak... Započítam stále jeden hlas. Dobre, dobre. Takže pripravte hlasovanie k bodu číslo 19. Hlasovanie číslo 25, pripravené. Prosím, hlasujte. Takže plus stanovisko pána Hanka za 23, nikto nebol proti, zdržali sa dvaja, bod číslo 19 schválený. Prechádzame na rímsku trojku. Zámena nehnuteľnosti v bode číslo 20 týka sa akciovej spoločnosti Makus. Pripravte hlasovanie. Hlasovanie číslo 26, pripravené. Prosím, hlasujte. Za plus hlas pána poslanca Hanka 24, zdržal sa jeden, bod číslo 20 schválený. Prechádzame na rímsku peťku. Zriadenie vecného brebena v bode číslo 24, SRO Inprel. Pripravte hlasovanie.
Áno, a potom na 27. Ideme. Hlasovanie číslo 27, pripravené. Prosím, hlasujte. Za 24, bod 24 schválený. Rímska 5, zriadenie vecného bremena, bod číslo 25, pán František Čamák. Pripravte hlasovanie. Hlasovanie číslo 28, pripravené. Prosím, hlasujte. Za 24, zdržal sa 1, bod 25, schválený. Rímska 6, prechádzame na zmenu uznesenia mestského zastupiteľstva, bod číslo 27. Pripravte hlasovanie. Týka sa Slavomíra Vaňa. Hlasovanie číslo 29, pripravené. Prosím, hlasujte. Za 21, nikto nebol proti, zdržali sa dvaja, bod 27 schválený. Čo sa týka troch petín, tak to bol posledný bod, ktorý vyžadoval samostatné hlasovanie. Teraz budeme hlasovať komplet za všetky body, ktoré prečítam. Sledujte, páni poslanci. Sledujte. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove po prerokovaní schváľuje návrh nakladania s majetkom mesta takto. Bod číslo A, rímska jednotka, predaj nehnuteľnosti pod bodmi číslo 12, 13, 14. Rímska štvorka, odkúpenie nehnuteľnosti do vlastníctva mesta pod bodmi číslo 21, 22, 23. 22 nie, asi to sme stiahli. Dobre. Takže 21, 23. Opravujem sa. Rímska 6. Zmenu uznesenia mestského zastupiteľstva pod bodom 26. Rímska 7. Schválenie dodatkov k zmluvám pod bodmi 28, 29, 30, 31. Rímska 8. Zníženie nájomného za prenájom nebytových priestorov v budove Severnej bášty na ulici Dlhý rad pod bodom číslo 32. Rímska deviatka,
odňatie majetku mesta z nájmu spoločnosti Mestské lesy Bardejov SRO, ulica Orechová, Bardejov a zverenie do správy Bardejovskému podniku služieb BAPOS, Mestský podnik, ulica Štefaniková, bod číslo 33. Rímska desiatka, odňatie majetku mesta zo správy Mestského úradu oddelenia sociálneho hraničné námestie číslo 16 Bardejov a zverenie do správy Centru sociálnych služieb Volkerova 11 Bardejov, bod číslo 34. Ďalej je to rímska 11, zmenu doby nájmu v zmluve o nájme nebytových priestorov v objekte MHPP, čiže Mestský hnedý priemyselný park Bardejov pod bodom číslo 35. A rímska 12, zverenie ukončených investičných akcií pod bodmi 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44. Takže toto je v časti, schváľuje. Pripravte hlasovanie. Hlasovanie číslo 30, pripravené. Prosím, hlasujte. Čo tam ešte? Plus hlas pána poslanca Hanku 20, 4 sa zdržali, schválené. Pokračujeme, pani predsedníčka. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove po prerokovaní neschváľuje bod číslo B, rímska jednotka, predaj nehnuteľnosti, prenájom nehnuteľnosti, zámenu nehnuteľnosti, pridelenie náhradného pozemku pod bodmi číslo 4, 22, 45, 36, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52 a 53. Takže je to komplet, všetko. Pripravte hlasovanie. Hlasovanie číslo 31, pripravené. Prosím, hlasujte. Takže plus hlas pána Hanku, 23 za, 1 proti, 1 sa zdržal, schválené. Takže materiál podľa bodu programu, návrh nakladanie s majetkom mesta, pokiaľ som si aj ja odškrtala, tak je kompletne prerokovaný. Ďakujem návrhovej komisii. Takže môžeme pristúpiť k bodu číslo 8, návrh nájmu nehnuteľného majetku. Je to bod pod bodom 8, ktorý predkladá spoločnosť, mestská spoločnosť BAPOS a pod bodom 8A, ktorý predkladá mestská spoločnosť Barbit. Materiál bol prerokovaný na Mestskej rade. Mestská rada ho odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Ak sa nikto nehlási, navrhujem rozpravu ukončiť. Prosím, pripravte hlasovanie. Hlasovanie číslo 32, pripravené. Prosím, hlasujte.
Za 24, rozprava ukončená. Poprosím návrhovú komisiu o prednesenie návrhu na uznesenie k bodu číslo 8 a 8a. Aj tam sú materiály, kde bude potrebné trojpetinovú väčšinu poslancov. Predkladám návrh na uznesenie k materiálu číslo 8. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove schvaľuje návrh nájmu nehnuteľného majetku mesta pre žiadateľa Bakev SRO Bardejov. Pripravte hlasovanie. Hlasovanie číslo 33, pripravené. Prosím, hlasujte. Nefunguje hlasovanie, ako si... Za 24, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal, schválené. Pani predsednička, pokračujeme. Áno. Predkladám návrh na uznesenie k materiálu číslo 8a. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove schváľuje po A nájom nehnuteľného majetku mesta v časti Rímska jednotka v bode 2. Týka sa to radničného námestia 41-42. Potrebujeme tiež 3 petiny, pretože je to v zmysle osobitného zreteľa. Pripravte hlasovanie. Hlasovanie číslo 34, pripravené. Prosím, hlasujte. Za 25, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti, schválené. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove schváľuje po B nájom nehnuteľného majetku mesta v časti Rímska jednotka v bode 1 v zmysle článku 18 odstavec 3 zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta. Týka sa to dlhého radu B3 prízemne. Pripravte hlasovanie. Hlasovanie číslo 35, pripravené. Prosím, hlasujte. Za 25, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti, schválené, takže aj bod 8 a 8a sme vyčerpali. Ďakujem pekne, pani viceprimátorka, trošku si oddychni, budem pokračovať chvíľu znovu ja. Takže vážené pani poslankyne, pani poslanci, ďalším bodom programu je návrh programového rozpočtu mesta a zriadených rozpočtových organizácií na rok 2022 a roky 2023 až 2024. V rámci tohoto bodu preberieme aj odborné stanovisko hlavného kontrolora mesta k návrhu rozpočtu pre rok 2022 a rovnako rozdelíme prevádzkové hodiny na mestské športoviska v rámci rozpočtu nášho mestského podniku BAPOS na rok 2022. Tento návrh bol prerokovaný na finančnej komisii, rovnako na mestskej rade, ktorá ho odporúčila prerokovať a schváliť na dnešnom rokovaní mestského zastupiteľstva. Na úvod poprosím pána vedúceho odboru ekonomiky, pána inžiniera Marcela Karola, aby tento rozpočet uviedol. Nech sa páči, jasne, stručne. Ďakujem za slovo. Vážení prítomní, návrh programového rozpočtu mesta Bardejov na rok 2022
Vychádza z posledných aktuálnych makroekonomických a daňových prognóz Ministerstva financií Slovenskej republiky zo septembra 2021. Najväčší zdroj mesta z príjmov zo štátneho rozpočtu podiel na daní z príjmov fyzických osôb je podľa najaktuálnejšej prognozy ministerstva rozpočtovaný o 6,7% viac ako pred rokom. Je to transparentný rozpočet s dobre nastavenými cieľmi a merateľnými ukazovateľmi. Je to plán, ako zabezpečiť realizáciu ambicióznych cieľov v oblasti ďalšieho dynamického rozvoja mesta aj napriek zložitej makroekonomickej situácii poznačenej celosvetovou pandémiou. Rozpočet príjmov vychádza z návrhu rozpočtu verejnej správy Slovenskej republiky zo schválených sadzieb VZN v miestnych daniach a poplatkoch a návrhu a doplnkom VZN o financovanie školských zariadení na území mesta. Miestne dane sú navýšené o 50 000 eur účelovo určené prostriedky na vybudovanie prístupových komunikácií ku garážam. Poplatok za komunálny odpad je navýšený o 20 000 eur. Celkovo sú miestne dane navýšené o 132 000 eur. Najmä od mestských spoločností sú na úrovni predchádzajúceho roka. Z nedaňových príjmov očakávame výpadok proti minulému roku 100 000 eur z hazardných hier, čo je významná položka. Granty a transfery sú rozpočtované v návrhu podľa dostupných štatistických údajov za bežné dotácie navrhované v štátnom rozpočte na prevenčný výkon štátnej správy, ako aj účelové dotácie najmä v oblasti podpory sociálnej starostlivosti, vzdelávania na rekonštrukciu športovej haly od VUC Prešov a Fondu na podporu športu. Podľa výšky normatívov na žiaka a počtu klientov v sociálnych zariadeniach sú tieto transfery navýšené. Kapitálový transfer na dotáciu na záchranu a obnovu kultúrnych pamiatok je krátená o 50% na sumu 530 000 eur. V príjmových finančných operáciách sú v rozpočte zahrnuté nevyčerpané finančné prostriedky spolufinancovania grantov a nedočerpaný úver z roku 2021 na rekonštrukciu na viac športovej haly. Prostriedky z rezervných fondov sú určené na projekty Smart City, na vodozádržné opatrenia Norské fondy, cyklotrasu pod Vimbargom, na rekonštrukciu športovej haly, zachovanie tradičných remesiel a na rekonštrukciu zberného dvora. Sú to projekty, ktoré plynule prechádzajú z tohto roka do budúceho roka. Splátku 89 000 eur za kruhovú križovatku na Štefánikovej ulici už platíme z vlastných zdrojov a nie z dotácie VUC. Vo výdavkovej časti rozpočtu je príspevok pre mestský podnik BAPOS navýšený o viac ako 7%, čo predstavuje sumu 200 000 eur. Navýšenie zohľadňuje najmä nárast miest a nárast energií. V doprave je nárast bežných výdavkov ako 14%. V rozpočte je zahrnutý výdavok na nákup pohrebného vozidla za 50 000 eur kapitálových príjmov. V programe služby občanov je navýšená dotácia na matriku. V programe bezpečnosti pri mestskej polícii navýšenie príplatkov na chránenú dielňu a navýšenie tovaru a služieb podľa požiadaviek na riešenie objektívnej zodpovednosti. K tomu je potrebné aj nové motorové vozidlo, ktorom sa v tomto rozpočte nepočíta, riešiť sa to bude pri rozdelení a schváľovaní záverečného účtu mesta. V programe doprava je vyčlených spomínaných 50 000 eur na vybudovanie prístupových komunikácií ku garážam a navýšený príspevok na MHD, ktorý už presiahol 600 000 eur, čo už je alarmujúca suma. V programe vzdelávanie v školstve sú premietnuté schválené koeficienty zo schváleného VZN dorovnanie s neštátnymi zariadeniami, čo je oproti roku 2021 nárast o 200 000 eur. V programe šport je navýšený príspevok na prevádzku zimného štadióna z dôvodu dlhšej prevádzky o 2 mesiace. Za plaváreň Volkerova budeme uhradzať výdavky ako v roku 2021. Na Vimbarku je to suma o 22% viac na 110 000 eur. V programe manažmenta správa mesta sú navýšené výdavky podľa vývoja nominálnej a minimálnej mzdy, rezerva odchodné odstupné a prípadné navýšenia platov podľa kolektívnej zmluvy. Referát informatiky má navýšené výdavky na kyberbezpečnosť. V programe číslo 7 Cestovný ruch a rozvoj podnikania je na správu Hnedého parku vyčlenených 130 000 eur a na jarmok výdavky ako v roku 2021. V programe odpadové hospodárstvo, životné prostredie a územný plán mesta výdavky narastajú veľmi rýchlym tempom, čo je potrebné do budúcna riešiť. Rozpočtované sú o 17% viac ako pred rokom. Na vybudovanie oplôdkov je vyčlenených 40 000 eur. Verejné osvetlenie počíta s navýšením cien za energie o 5%, avšak ak sa situácia radikálne zmení, môže to mestskému podniku spôsobiť problémy. V programe číslo 10 Kultúra a média sú výdavky na úrovni roka 2021.
Avšak podľa vývoja pandemickej situácie v prvom pol roku sa môže čas výdavkov ušetriť, respektíve presunúť do ďalšieho pol roka. V programe starostlivosť o pamiatky je už spomínaná krátená dotácia na pamiatky a z nej vyčlenená suma 100 000 eur na poslednú splátku zeleného domu. V programe sociálne zabezpečenie je mierne navýšenie výdavkov na opatrovateľskú službu, 100% navýšenie pre neverejných poskytovateľov sociálnych služieb, presun denného centra Mihaľov pod centrum sociálnych služieb Volkerova a navýšenie štátnej dotácie pre centrum sociálnych služieb. V programe 13 bývanie občianske vybavenosť je od spoločnosti Barter pre mesto Bardejov vyčlenená významná suma 220 000 eur z nájmu. Rozpočet výdavkových finančných operácií je o 113 000 eur nižší ako minulý rok, v nasledujúcich rokoch však bude rásť. V rozpočte nepočítame zatiaľ s novým úverom. Pri uvedených predpokladoch predstavujú navrhované všetky príjmy a výdavky rozpočtu na rok 2022 sumu 32,451 milióna eur. Čo sa týka bilancie, je rozpočet navrhovaný ako finančne vyrovnaný, po vylúčení finančných operácií ako prebytkový vo výške 421 000 eur. Rozpočet bežný navrhujeme ako prebytkový vo výške 1,886 milióna eur, kapitálový ako schodkový vo výške 1,465 milióna eur. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne, pán vedúci. Teraz poprosím pani predsedničku finančnej komisie, pani poslankyňu Ferkovú, aby prednesla stanovisko finančnej komisie k rozpočtu, návrhu rozpočtu. Dobrý deň. Finančná komisia sa návrhom rozpočtu zaoberala a odporúča ho mestskému zastupiteľstvu schváliť. Ďakujem pekne, dámy a páni. Rozpráva k tomuto bodu. Nech sa vám páči. Všetko je jasné. Veci sú pripravené. No tak ukončme rozpravu. Pán Savčínsky. Áno, nech sa páči. Ja to vyzval. Tak, vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia, nechcem zdržiavať, ale predsa len je to najdôležitejší bod v podstate fungovania roční zastupiteľstva, takže predsa len veľmi stručne, keďže chcel by som ho charakterizovať. Dneska nebudem mať prívlastok, lebo jednoducho je to rozpočet, už nazval by som ho teda predsa len rutinný, robíme ho pravidelne vo veľmi ťažkom rozpočtovom období, ako už bolo spomínané, je transparentný. A v podstate podľa mňa tiež predstavuje veľmi dobrý plán na budúci rok, tak ako ho máme zvládnuť. Ja by som predsa len urobil možno krátku zvodnú rozpočtu. Považujem za silné stránky nášho rozpočtu v podstate doterajšie skúsenosti, ako toto zastupiteľstvo schvaľuje vlastne, keď sa nemýlim, tretí takýto rozpočet a ukázalo sa, že napriek tomu, že sme žili vo veľmi ťažkých a žijeme vo veľmi ťažkých časoch, že ten rozpočet jednoducho funguje a darí sa nám naplňať všetky veci, ktoré si napomíname. Tie skúsenosti, tá silná stránka zostávania nášho rozpočtu vychádza aj z toho, že ten rozpočet nie je robený ad hoc, ale že je robený vždycky v nejakých trojročných cykloch a že sa nám podarilo naozaj množstvo investičných vecí, ako bola hala, zberný dvor, cyklochodník sme začali, kláštor rekonštruujeme. A okrem týchto, nazvem to, eurofondových aktivít sa nám podarilo samozrejme aj v tomto roku výrazne pokročiť v oprave chodníkov. Silná stránka nášho rozpočtu je vždycky aj to, že zatiaľ sa nám stále darí a naznačil to aj vedúci odboru financií, stále sa nám darí končiť v podstate rozpočet v prebytku. Za slabé stránky tohto rozpočtu považujem dva také základné veci. Prvá je odpadové hospodárstvo. Naozaj do budúcna si bude musieť zastupiteľstvo a mesto zobrať za svoje diskusiu na tému, akým spôsobom financované odpadové hospodárstvo. Ako ste si všimli, tie nožnice sa otvárajú. Mesto stále viac a viac dopláca na likvidáciu odpadu. Je to spôsobené objektívne najmä tým, že
sa každoročne zvyšujú poplatky od štátu za uloženie odpadu, teda komunálneho. A ten druhý dôvod je, že samozrejme ceny vstupov rastú. A my sa nemôžeme tváriť, že jednoducho ten poplatok, tá daň za odpady bude dlhé roky rovnaká, lebo jednoducho niekto to zaplatiť musí a platíme to z nášho mestského rozpočtu. Takže to považujem za jednu slabú stránku, že stále sa prostriedkov investovať do týchto vecí. Za druhú slabú stránku považujem MHD, spôsob financovania MHD. Myslím si, že Bariovská mestská hromadná doprava je kvalitná, ale napriek tomu, ako to už bolo spomenuté, sa nám aj tu na nožnice otvárajú a každoročne stále viac a viac platíme za výkon služby verejnej v doprave. Takže to je taká ďalšia slabá stránka, ktorá nám jednoducho ukrajuje z nášho rozpočtu a ak sa s tým nebude nič robiť, tak to bude stále viac a viac. Za príležitosti, ktoré považujem v tomto rozpočte, sú hlavnou príležitosťou je možnosť zvýšiť a skvalitniť rozpočet čerpaním eurofondov. V podstate toto sú hlavné príležitosti. Čakajú nás revitalizácie, vodozádržné opatrenia môžeme robiť. Školy máme v ubohom stave. Rozpočet a príležitosť pre skvalitnenie toho rozpočtu je čerpanie eurofondov. Samozrejme, tam je diskusia, že do akej miery my sme schopní pri vyskladanom rozpočte spolufinancovať všetky tieto aktivity. Ohrozenia na budúci rok, ktoré vyplývajú z tohto rozpočtu, je ich niekoľko, tak samozrejme povinná jazda je spomenúť koronakrízu, kto vie, ako to bude na budúci rok, či už to prekonáme alebo nie. Samozrejme, koronakríza výrazne ovplyvňuje aj fungovanie chod mesta, ale ako som spomenul pri silných stránkach, zatiaľ sme to zvládli bez problémov. Najvážnejším ohrozením ale nášho rozpočtu budúcoročného je podľa mňa naša vláda a vládne rozhodnutia. Poprosím ešte 5 minút, či ako to mám. Plus 3 minúty. Vládne rozhodnutia sú podľa mňa v súčasnosti najväčším ohrozením, teda nemyslím si, že len Bardiovskej samosprávy, ale aj nášho rozpočtu. Spomeniem len dve veci základné. Prvá vec je, že vláda schválila vyrovnanie platieb v originálnych kompetenciách. To znamená, že odteraz budeme musieť aj v sociálnych službách, aj v školstve platiť neverejným zriaďovateľom takú istú sumu, ako navrhne v podstate návrhu ministerstva. A to je dosť výrazný zásah do rozpočtu. Našťastie my sme v meste, čo sa týka škôl, postupne tie nožnice medzi neštátnymi a štátnymi zariadeniami zatvárali, takže sa nás to nedotkne až tak dramaticky ako niektoré iné samosprávy. Napriek tomu sa to nerobí a samosprávy dostali veľmi málo času, však štátny rozpočet bol schvaľovaný nedávno, veľmi málo času dostali na to, aby to boli schopné nejakým spôsobom absorbovať do rozpočtu. Takže toto bude problém, s ktorým sa budeme musieť vysporiadať. A ďalším takým v rozpočte do budúcna ohrozením, ale v tom možno dobrom slova zmysle, sú tzv. Neoprávnené náklady. To znamená, my keď robíme cez eurofondy pri 5% spolufinancovaní, tak často nám tam vyskočí položka neoprávnené náklady. Samozrejme, neoprávnené náklady nie sú nič zlé. Príklad, keď sme robili cyklochodník pri 5. základnej škole, no tak samozrejme, že keď tam vznikne otázka, že tam treba ešte niečo rýchlo dorobiť, tak sa to dorobí. Keď sme na Vimbarku revitalizovali Vimbark a bola tam požiadavka, aby sme tam prirobili ešte nejaké chodníky nad rámec rozpočtu, tak samozrejme sme to urobili. To znamená, neoprávnené náklady nepovažujem za ohrozenie v tom slova zmysle, že by to bolo niečo neočakávané. Skôr naopak, mali by sme si do budúcna povedať, že keď chceme robiť nejaké eurofondové záležitosti, tak aby sme jednoducho
tým projektom neprikladali viac, ako náš rozpočet unesie. Bolo spomenuté, že rozpočet bude mierne prebytkový, čo sa nám doteraz vždy darilo. Bolo spomenuté, že úver nebudeme brať. Tiež si myslím, že ak by sme mali brať pôžičku, tak len cieľene v súvislosti s čerpaním eurofondov. Naozaj si myslím, že ten rozpočet je dobrý, ale tak ako každý rok je to len rámcový krok, ktorý budeme musieť v priebehu roka určite korigovať. Ďakujem pekne, pán poslanec Milňák. Vážený pán primátor, vážené kolegyne, kolegovia, poďme mi pár slov k rozpočtu. Veľa z toho, čo som chcel povedať, už spomenul pán viceprimátor Savčínsky, ale ja chcem vyzdvihnúť v tomto rozpočte, že každý rok napriek nie veľmi priaznivej situácii vo svete aj u nás na Slovensku sa zvyšuje teda rozpočet v oblasti sociálnej starostlivosti a starostlivosti o seniorov. Takisto chcem vyzdvihnúť to, že sme našli spoločnú reč pri financovaní školských zariadení u štátnych a neštátnych zriadovateľov a preto ten dopad, o ktorom hovoril pán Savčínsky, tá zmena zákona 596/2003 o rovnakom financovaní, teda o tom, aby zriadovatelia štátni a neštátni dostávali priamo zo štátneho rozpočtu rovnaké položky, nás až tak nezasiahne dramaticky, pretože mesto sa postupne každý rok približovalo k rovnakému financovaniu jedných aj druhých. A okrem toho mesto Bardejov už dnes nad rámec prostriedkov zo štátneho rozpočtu financuje napríklad materské školy, školské jedálne či školské kluby detí, čo veľmi kvitujem. To znamená, že mestský rozpočet v Bardejove už dnes pamätá aj na kuchárky, aj na upratovačky, aj na školníkov, učiteľov ZUŠ a alebo učiteľiek materskej školy, ktorých teda zárobky nie sú vysoké a skôr podpriemerné. A už teraz mesto Bardejov na nich pamätá a vyčlenie dostatočné prostriedky. Predpokladám, že tam bude nejaký výpadok, ale pri zdravom rozpočte a dobrom prístupe toto zvládneme. Skôr tam vidím ako nepríjemný ten výpadok 500 000 eur zo štátneho rozpočtu smerom k kultúrnym pamiatkám, o ktoré sa mesto Bardejov celkom dobre stará, ale napriek tomu výpadku 500 000 je v rozpočte dostatočné množstvo peňazí na investície a to je jeden z hlavných motorov lokálnej ekonomiky. To znamená, tieto investičné projekty dávajú ľuďom prácu a to je fajn. Spomeniem ešte dva potenciálne možné projektíky, veľkého objemu. My sme mali ambíciu sa pustiť ešte do dvoch častí cyklotras pod Šibenou smerom pod Lipkou a ďalej a potom Bardejov smerom na Bardejovskú dlhú lúku a ďalej do Zborova. O tieto projekty sme sa snažili, alebo o tieto prostriedky cez zdroje Prešovského samosprávneho kraja. Nakoniec boli zdroje pridelené na iné dobré projekty, ale uvidím ešte možnosť, že ak v priebehu roka sa bude naša ekonomika zdravá, rozpočet to dovolí, tak som možno sa pustil aspoň do projektovej dokumentácie na tie dve cyklotrasy a chcem aj vysvetliť to, že k cyklotrasám mesto za toto volebné obdobie pristúpilo veľmi pozitívne a tieto sa rozvíjajú. Tento bod by som ešte snáď doplnil. Súhlasím s tým, že vidím potrebu vyrovnať odpadové hospodárstvo. A ja vidím ešte jeden zdroj príjmov, vidím tam, v minulosti sme riešili poplatok za rozvoj, ten sme neschválili, podľa mňa to bol chybný krok, do budúcna je to veľmi dobrý nástroj, ako riešiť komunikácie v lokalitách, kde sa realizuje individuálna bytová zastavba a tak ďalej. A ľudia si radšej priplatia a majú cestu skôr, podľa mňa, ako keby mali čakať dlhé obdobie. Takže za poplatok za rozvoj sa ja prihováram a vidím tam ako možnosť. Keďže sa tvorbe rozpočtu a jeho pripomienkovaniu celkom venujem už niekoľko rokov, tak oceňujem, že aj v tejto dobe, aj napriek tomu, že až tak výrazne nestúpa, tak mesto Bardejov dokáže zatiaľ ísť s vyrovnaným rozpočtom, neberieme ďalší úver, nezvyšujeme dlhové zaťaženie, práve naopak splácame svoje dlhy a tým, že rozpočet mesta stúpa, tak
relatívna hodnota dlhu sa znižuje, tak aj toto kvitujem a veľmi pekne ďakujem. Prajem ešte pekne. Ďakujem pekne, pán poslanec, s nami. Áno. Pán poslanec, nech sa páči. Už sa asi nedostanem k slovu, tak pekné sviatky všetkým. Pán poslanec, tým sa ďakujeme. Ďakujem vám pekne za slovo. Ďakujem, pán primátor, pani poslanci, pani poslankyne. A moji predrečníci celkom podrobne zanalyzovali situáciu ohľadom rozpočtu. Ja sa spýtam ohľadom jednej veci, ktorá bola tu už spomenutá, a to je otázka tých chodníkov, pretože tá mi trošku leží v srdci kvôli tomu, že žijeme v dobe, ktorá si vyžaduje jednak trošku psychické odľahčenie, ale odľahčenie z pozície dopravy. A toto je jedna z možností, kde vlastne príprava pre realizáciu cyklochodníkov je super vec, lebo tých víziev bude v nasledujúcom dobe podľa mňa dosť veľa. A byť pripravený v tomto smere je podľa mňa celkom správne a fajn. Takže verím, že aj keď to teraz v tomto rozpočte nie je, tak predpokladám, že v najvyššej dobe, dúfam, že v najvyšších pár mesiacoch sa to dočíši. No a keď už spomínam túto vec, tak dostal som informáciu, že má sa rozširovať, alebo teda skvalitňovať úsek cesty medzi Bardejovom a medzi Zborovom cez Prešovský samosprávny kraj. A tam mám otázku, takú technickú skôr, či mesto ako také nemôže vstúpiť do rokovania a žiadať o to, aby tá cesta zároveň obsahovala možno časť cyklochodníka, ktorý by mohol byť už pri samotnej realizácii cesty zhotovený. Ešte jednu takú poznámku, ja som aj včera, mal som takú potrebu povedať, že v niektorých veciach sme možno trošku disproporční. Keď som si pozrel niektoré výdavky, čo sa týka napríklad cintorínov, keď príde na cintorín a pohreb, samotní ľudia majú už nejaké emócie. A ja som tento rok bol v Dohevuke niekoľkokrát na takýchto pohreboch, dokonca aj vlastnej rodiny. A niektoré veci prišli mi trošku nedôstojné a potom som si pozrel porovnanie, tak Dlhá Luka dosť výrazne zaostáva za inými mestskými časťami, ktoré sú rovnako alebo podobne veľké. Tak by som potom bol veľmi rád, keby sa to časom vyrovnalo, aby ten rozpočet bol proporčnejší. Hej. Takže asi toľko z mojej strany. Ďakujem pekne. Ďakujem. Faktická, pán viceprimátor. Naozaj len faktická, len ja pokiaľ viem, medzi Bardejovom a Zborovom je cesta prvej triedy, takže to určite nie je vodskárska, ale štátna. Ďakujem pekne pánu poslancovi Šincovi, odpoviem tak, cyklotrasy sú jednou z priorit samosprávy mesta Bardejova. Ostatné samosprávy v porovnaní s nami, s našou prípravou, s našim predsavzatím idú tak na 20%, tak verte mi, že tomu dáme absolútnu prioritu. Čo sa týka, to sme nakoniec, pán poslanec, včera rozprávali, áno, na to sa pozriem, len jeden zásadný problém je v tom, že v Dlhej Luke nemáme človeka, ktorý by sa nám chcel o ten cintorín starať, čiže pomôžte nám pri tom a rovnako treba apelovať aj na ochotu obyvateľov tohoto mesta platiť si nájom hrobových miest. Tam je to najslabšie, neporovnateľné ani s Bardejovskou. Ale to je nepodstatné, povedal som, vážení pani poslankyne, pani poslanci, rozpočet nie je dogma. Je veľmi dobre, ak si ho vieme schváliť v decembri a nejdeme do provizória. Ale vzhľadom na to, čo tu bolo už mojimi predrečníkmi povedané, ten rozpočet možno už januári, februári bude treba niektoré veci meniť. Pani prezidentka dnes podpísala, zákon vyjde vo vestniku ohľadom zrovnoprávnenia finančného, myslíme, medzi štátnymi a neštátnymi subjektami školskými. Čiže všetko toto bude potrebné riešiť a riešiť to pochopiteľne budeme, pretože je zákon. Takže ja vás veľmi pekne chcem poprosiť, podporme rozpočet takto nastavený s tými rizikami, o ktorých vieme. Vieme o doprave, vieme o odpade, vieme o narábaní s majetkom mesta. Chce to reformu, ale nie reformu len preto, aby sme čosi mohli
nazvať, že je reforma, aby v skutočnosti to priniesla prínos pre mesto Bardejov, aby bola dokonale sprezentovaná, odkonzultovaná a nespôsobila, by som povedal, nejaký nepriaznivý vývoj. Takže pán poslanec Šimco, ešte máte faktickú, nech sa páči. Ďakujem veľmi rýchlo. K tomu cintorínu, ak je problém nájsť nejakú osobu, ja sa budem snažiť, aby taká osoba sa našla. Ak sú nejakí neplatiči, tiež tie veci sa dajú technicky riešiť. A čo ale sa týka... Pán poslanec, vyriešime to následne, dohodneme sa tak, dobre? Dobre. A čo sa týka tej cesty, ospravedlňujem sa za zlú informáciu. Áno, je to štátna cesta, ale tým som chcel iba povedať, to nie je až také možno podstatné, že mesto na svojom území možno môže pripomienkovať alebo vkladať svoje návrhy, čo sa týka tej samotnej realizácie, takže do toho ďakujem. Verte mi, pán poslanec, že to robíme, ale ešte aj k správe a udržbe ciest Prešovského samosprávneho kraja máme vynikajúcu doslova a do písmena vynikajúcu spoluprácu. Takže myslím si, že to, čo z jednej a z druhej strany bude možné pri iných typoch ciest, tak určite už sme to realizovali a máme, ja som v pravidelnom kontakte s pánom riaditeľom a riešime tieto veci. Nech sa páči, pán poslanec Bochňa, a už som raz dal návrh na ukončenie diskusie, tak po ňom bude rozpráva uzavretá. Nech sa, teda hlasovať sa bude. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Ja som chcel tiež nadviazať na vystúpenie pána poslanca Šimca ohľadom cesty a rovnako cyklotras. Rovnako ako poslanec Prešovského kraja musím povedať, že skutočne, keď sa nám nepodarilo tento rok dotiahnuť dokonca tie dve cyklotrasy, ktoré by mali cez Bardejov prejsť, verím, že budúci rok budeme naozaj veľmi napomocní tomu, aby to prešlo. Rovnako chcem oceniť spoluprácu so správou a údržbou ciest, lebo myslím si, že tá je naozaj na úrovni a verím, že sa bude aj zlepšovať. Čo sa týka kladov a nástrah tohoto rozpočtu, ktorý máme pripravený na budúci rok, áno, má svoje klady. Na budúci rok zatiaľ nie je predpokladaná žiadna finančná injekcia v podobe nejakého úveru. Treba ale povedať, že sme tento rok schválili 1 miliónový úver, z ktorého polovica sa ráta, z ktorého polovicou sa ráta práve na budúci rok. Takže nemôžeme hovoriť o tom, že nerátame s nejakou finančnou pomocou. Čo sa týka nástrah, treba povedať, že pri nakladaní s odpadmi naše mesto zápasí najmä a dopláca na nevymožiteľnosť finančných zdrojov od právnických osôb. Toto je vec, na ktorú som upozorňoval už v minulosti a nestalo sa v tom vôbec nič, čo znamená, že momentálne doplácame za a tie nožnice sa otvárajú práve kvôli tomu, že sme za posledné roky urobili veľmi málo, čo sa týka nakladania s odpadmi. A ďalšou nástrahou, ktorá sa vlastne stala nejakou takou už klasikou v minulých rokoch, bolo investovanie do cudzieho majetku, čo je z môjho pohľadu nepochopiteľné a nerozumiem tomu, prečo sa hlavný kontrolór mesta voči tomuto nikdy neohradil. Vzhľadom na osvetlenie mesta, ktoré je ďalšou nástrahou pre ten budúci rok, treba povedať, že treba začať naozaj uvažovať nad tým, keďže máme nové osvetlenie za milióny eur, aby sa v nočných hodinách, samozrejme s dôrazom na bezpečnosť, mohlo toto osvetlenie znižovať. Čo znamená stmievanie, presne tak, ako je to bežné v iných mestách, vďaka čomu dokážeme ušetriť nemalé finančné zdroje. No a opäť sa vrátim k tomu, s čím som začal, a to boli cyklochodníky. Prosím, naozaj sa začneme vážne zaoberať témou nie cykloturistiky, ale cyklodopravy. Pri súčasných cenách nielen energie, ale aj paliev, rátajme s tým, aby sa Bardejovčania mohli do práce dostať bezpečne na bicykli. Ďakujem pekne. Pán poslanec, veľmi vážne sa zaoberáme cykloturistikou, aj cyklochodníkami. Myslím si, že výsledky, ktoré máme, sú toho dôkazom. Áno, nech sa páči, pán poslanec Hudák, Marek. Ďakujem veľmi pekne za slovo, vážený pán primátor, vážené kolegyne, kolegovia. Za mňa skratke, no mám pár výhrad k rozpočtu, napriek tomu som rád, že aj v rámci tohto rozpočtu sa vieme v budúcom roku venovať intenzívnejšie vozovke, vodozadržným opatreniam a asfaltovému povrchu na spomínané vozovke na ulici Postajok a tiež osvetleniu mostom a inej infraštruktúre, okrem iného aj na ulici Mičková, Poštárka, Bardejovská zabava. A čo nie je v tomto rozpočte, tak verím, že pri zmenách rozpočtu, ak bude možné, začiatkom budúceho roka to tam doplníme. Ďakujem pekne.
priebehu roka samozrejme pán poslanec s nami a páni návrh na ukončenie rozpravy. Ešte pán Hanko. No nevidím. Áno, nech sa páči. Nech sa páči. Nedá mi ohľadom rozpočtu, čisto spomenúť, čisto hospodárenie s odpadmi. Je pravda, že máme tam nejaký deficit vo výberu, ale musíme si aj sadnúť a aj pošpekulovať, ako efektívnejšie odvážať ten odpad na dané smetisko, čo už máme v podstate aj rozpracované v rámci dozorných rád. Ďakujem. Ďakujem. Takže pripravíme hlasovanie. Ukončenie rozpravy k tomuto bodu. Hlasovanie číslo 36. Pripravené. Prosím, hlasujte. Sme pripravení? Hlasujeme, áno? Dobre. Rozprava ukončená. Poprosím pani predsedničku návrhovej komisie, aby sa prezentovala. Vážený pán primátor, vážená pani viceprimátorka, vážený pán viceprimátor, dôstojné mestské zastupiteľstvo, predkladám návrh na uznesenie k materiálu číslo 9. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove v súhlade s ustanovením paragraf 9 zákona Národnej rady Slovenskej republiky číslo 369/1990 zbierky zákonov o obecnom zriadení a o zmene a doplnení niektorých zákonov v znení neskorších predpisov a v súlade so zákonom Národnej rady Slovenskej republiky číslo 583/2004 zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov v znení neskorších predpisov. Po A schvaľuje poprvé programový rozpočet mesta na rok 2022 podľa príloh číslo 1 až číslo 15 a prílohy číslo 29, 31, 32, 34 v celkovom objeme bežný rozpočet príjmy bežného rozpočtu 30 165 006 eur, výdavky bežného rozpočtu 28 278 915 eur, kapitálový rozpočet príjmy kapitálového rozpočtu 1 130 000 eur, výdavky kapitálového rozpočtu 2 595 318 eur, finančné operácie príjmové finančné operácie 1 155 973 eur, výdavkové finančné operácie 1 576 746 eur. Po druhé, mestské zastupiteľstvo Bardejove schvaľuje programovú štruktúru výdavkov rozpočtu na rok 2022, zámery, ciele a merateľné ukazovatele programov, podprogramov a prvkov. Po tretie, mestské zastupiteľstvo schvaľuje štruktúru výdavkov rozpočtu podľa ekonomickej klasifikácie rozpočtu podľa prílohy číslo 31. Po B, mestské zastupiteľstvo v Bardejove berie na vedomie po prvé návrh rozpočtu mesta na roky 2023-2024 podľa príloh číslo 1, 2, 16 až číslo 29, 31, 32, 34. Ďakujem pekne, takže pripravíme hlasovanie. Hlasovanie číslo 37, pripravené. Prosím, hlasujte.
zahlasovalo 22 poslanci sa, dvaja poslanci sa zdržali. Konštatujem schválené. Ďalej pokračujeme. Predkladám návrh na uznesenie k materiálu číslo 9A. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove berie na vedomie odborné stanovisko hlavného kontrolóra k návrhu programového rozpočtu mesta Bardejov a zriadených rozpočtových organizácií na rok 2022 a roky 2023 a 2024. Pripravme hlasovanie. Hlasovanie číslo 38 pripravené. Prosím, hlasujte. Za 22, dvaja poslanci sa zdržali. Ďakujem. Nech sa páči ďalej. Návrh na uznesenie k materiálu číslo 9B. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove schváľuje rozdelenie prevádzkových hodín na mestské športoviská v rámci rozpočtu BAPOS Mestský podnik Bardejov na rok 2022 podľa prílohy číslo 1. Pripravme hlasovanie. Hlasovanie číslo 39 pripravené. Prosím, hlasujte. Za 24, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Dámy a páni, vážené pani poslankyne, pani poslanci, ďakujem. Základný ekonomický zákon, ktorým sa budeme riadiť od začiatku budúceho roka, sme schválili. Je to dobrá správa. Ďakujem pekne. Dámy a páni, 10. bodom programu je návrh rozpočtov pre naše príspevkové organizácie na rok 22. Návrh rozpočtu pre mestský podnik BAPOS a návrh rozpočtu základnej umeleckej školy Michala Vileca. Návrh prerokovaný v príslušnej komisii, prerokovaný v mestskej rade, ktorá odporúčila na dnešnom riadnom zasadnutí mestského zastupiteľstva tento rozpočet schváliť. Dámy a páni, rozpráva, nech sa páči. Nikto sa mi nehlási? Nie. Návrh na ukončenie rozpravy. Hlasovanie číslo 40 pripravené. Prosím, hlasujte. Rozprava ukončená. Poprosím pani predsednička návrh na uznesenie. Na uznesenie, tak. Predkladám návrh na uznesenie k materiálu číslo 10A. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove poprvé schvaľuje rozpočet príjmov a výdavkov na rok 2022 pre Bardejovský podnik služieb BAPOS, Mestský podnik Bardejov podľa prílohy číslo 7. Pripravme hlasovanie. Hlasovanie číslo 41 pripravené. Prosím, hlasujte. Pozeraj ešte raz.
Yes. Ja som si prešla. Schválené. Kontrola je kontrola. Návrh na uznesenie k materiálu číslo 10B. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove schváľuje návrh rozpočtu Základnej umeleckej školy Michala Vileca na rok 2022. Prosím, pripravme hlasovanie. Hlasovanie číslo 42, pripravené. Prosím, hlasujte. Za 25, nikto nebol proti. Takže schválený aj tento rozpočet. Ďakujem pekne. Pokračujeme ďalším bodom programu, ktorým je návrh rozpočtov a návrh investičných plánov obchodných spoločností nášho mesta pre rok 2022. Poradí Bartbit, Barterm, BTS-ko, Mestské lesy a Ekobart. Návrh bol prerokovaný v jednotlivých dozorných radách obchodných spoločností, rovnako na rokovaní Mestskej rady, ktorá odporúčila prerokovať a schváliť na dnešnom rokovaní Mestského zastupiteľstva. Dámy a páni, rozpráva. Hlasí sa niekto? Nikto. Návrh na ukončenie rozpravy. Hlasovanie číslo 43, pripravené. Prosím, hlasujte. Rozprava ukončená. Poprosím pani predsedničku, formulujme jednotlivé uznesenia. Predkladám návrh na uznesenie k materiálu číslo 11A. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove poprvé schváľuje návrh rozpočtu spoločnosti Barbit SRO a plánu technického zhodnotenia, modernizácie, rekonštrukcie, oprav a udržby majetku mesta spoločnosťou Barbit SRO pre rok 2022. Po druhé, berie na vedomie stanovisko dozornej rady spoločnosti Barbit SRO k návrhu rozpočtu pre rok 2022. Pripravme hlasovanie. Hlasovanie číslo 44, pripravené. Prosím, hlasujte. Takže Barbit má rozpočet schválený 22 za, 1 sa zdržal, 1 nehlasoval. Nech sa páči ďalej. Návrh na uznesenie k materiálu číslo 11B. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove poprvé schváľuje návrh rozpočtu a návrh investičného plánu obchodnej spoločnosti Barterm SRO na rok 2022. Po druhé, berie na vedomie stanovisko dozornej rady k návrhu rozpočtu a návrhu investičného plánu obchodnej spoločnosti Barterm SRO na rok 2022.
Pripravme hlasovanie. Hlasovanie číslo 45. Pripravené. Prosím, hlasujme. Aj Barterom mám schválený rozpočet za 22, dvaja sa zdržali. Návrh na uznesenie k materiálu číslo 11C. Poprvé, mestské zastupiteľstvo v Bardejove schváľuje. Poprvé, návrh rozpočtu Bardejovskej televíznej spoločnosti SRO na rok 2022. Po druhé, berie na vedomie stanovisko dozornej rady k návrhu rozpočtu Bardejovskej televíznej spoločnosti SRO na rok 2022. Pripravujeme hlasovanie. Hlasovanie číslo 46. Pripravené. Hlasujme. Rovnako schválené 22 za, 2 sa zdržali. Ďakujem. Predkladám návrh na uznesenie k materiálu číslo 11D. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove poprvé schváľuje návrh rozpočtu a návrh investičného plánu obchodnej spoločnosti Mestské lesy Bardejov SRO pre rok 2022. Po druhé, berie na vedomie stanovisko dozornej rady k návrhu rozpočtu a investičného plánu obchodnej spoločnosti Mestské lesy Bardejov SRO na rok 2022. Pripravme hlasovanie. Hlasovanie číslo 47. Pripravené. Hlasujme. Rovnako mestské lesy majú schválené uznesenie za 21, dvaja sa zdržali. Ďakujem, poďme ešte na Ekobar. Návrh na uznesenie k materiálu číslo 11E. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove schvaľuje návrh rozpočtu a investičného plánu v spoločnosti Ekobart a akciová spoločnosť pre rok 2022. Pripravme hlasovanie. Hlasovanie číslo 48. Pripravené. Prosím, hlasujte. Za, 1 sa zdržal. Schválené. Všetko, pani predsednička? Áno, k tomuto bodu všetko. Áno, ďakujem pekne, dámy a páni. Takže poďme k návrhu plánu zasadnutie Mestskej rady a Mestského zastupiteľstva v Bardejove na prvý polrok budúceho roku. Návrh sme prerokovali na rokovaní Mestskej rady, ktorá odporúčila prerokovať a schváliť na dnešnom rokovaní Mestského zastupiteľstva. Dámy a páni, rozpráva, nech sa páči.
Hlasí sa niekto? Nie. Návrh na ukončenie rozpravy? Hlasovanie číslo 49, pripravené. Prosím, hlasujte. Rozprava ukončená. 25 poslancov zahlasovalo za jej ukončenie. Nech sa páči, pani predsednička. Predkladám návrh na uznesenie k materiálu číslo 12. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove schvaľuje plán zasadnutí Mestskej rady a Mestského zastupiteľstva v Bardejove na prvý pol rok 2022 podľa prílohy. Pripravte hlasovanie. Hlasovanie číslo 50, pripravené. Prosím, hlasujte. Áno, uznesenie schválené. Ďakujem, dámy a páni, pokračujeme návrhom plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra mesta na prvý pol rok budúceho roku. Rovnako i v tomto prípade návrh prerokovaný na rokovanie Mestskej rady s odporúčaním schváliť na dnešnom zasadnutí. Dámy a páni, rozpráva. Hlási sa niekto do nej? Nie. Návrh na jej ukončenie. Hlasovanie číslo 51, pripravené. Prosím, hlasujte. Rozprava ukončená. Návrh na uznesenie, pani predsednička. Predkladám návrh na uznesenie k materiálu číslo 13. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove poprvé schváľuje plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra mesta na prvý pol rok 2022. Po druhé, Mestské zastupiteľstvo v Bardejove poveruje hlavného kontrolóra na výkon kontrol podľa plánu kontrolnej činnosti na prvý pol rok 2022. Pripravme hlasovanie. Hlasovanie číslo 52, pripravené. Prosím, hlasujte. Schválené s 5 prítomnými poslancami. Ďakujem pekne. 14. bodom nášho programu je návrh zásad odmeňovania účinkujúcich na občianskych obradoch a slávnostiach v meste Bardejov, ktoré zabezpečuje Zbor pre občianske záležitosti. Návrh prerokovaný na rokovaní Mestskej rady, ktorá odporúčila po dnešnému zastupiteľstvu schváliť. Dámy a páni, prípadná rozprava. Nikto sa nehlási? Nie. Návrh na jej ukončenie. Hlasovanie číslo 53, pripravené.
Prosím, hlasujte. Rozprava ukončená, 23 za. Nech sa páči, návrh na uznesenie. Návrh na uznesenie k materiálu číslo 14. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove schváľuje novelizáciu zásad odmeňovania účinkujúcich na občianskych obradoch a slávnostiach v meste Bardejov, zabezpečovaných Zborom pre občianske záležitosti. Ďakujem, pripravme hlasovanie. Hlasovanie číslo 54, pripravené. Prosím, hlasujme. Uznesenie sme schválili. Ešte plus jeden hlas. Pán Hanko, že je za. Proti. Ďakujem. Pokračujeme ďalším bodom, 15. bodom dnešného nášho rokovania, ktorým je návrh na schválenie žiadosti o poskytnutie dotácie pre projekt s názvom Cyklistická infraštruktúra, základná škola Bartolomeja Krkovca v Bardejove. Návrh sme prerokovali na mestskej rade, ktorá odporúčila schváliť na dnešnom rokovaní mestského zastupiteľstva. Dámy a páni, prípadná rozprava. Hlási sa niekto? Nie. Návrh na ukončenie. Hlasovanie číslo 55, pripravené. Prosím, hlasujte. Rozprava ukončená, návrh na uznesenie, nech sa páči, 24 za. Predkladám návrh na uznesenie k materiálu číslo 15. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove schváľuje po A predloženie žiadosti o poskytnutie dotácie pre projekt s názvom Cyklistická infraštruktúra základnej školy Bartolomeja Krpelca v Bardejove v rámci výzvy na predkladanie žiadosti o poskytnutie dotácie na účel podľa paragrafu 3 písmeno C zákona zameranú na výstavbu, zmenu stavby, stavebné úpravy alebo rekonštrukciu cyklistickej infraštruktúry, zariadení ako sú cykloprístrežky, cyklostojany a podobne. Po B. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove schvaľuje zabezpečenie povinného spolufinancovania projektu vo výške 5%, to je 1579 eur z celkových oprávnených výdavkov projektu, ktoré sú stanovené vo výške 31579 eur. Po C. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove schvaľuje zabezpečenie financovania prípadných neoprávnených výdavkov, ktoré vzniknú v priebehu realizácie projektu a budú nevyhnutné na dosiahnutie jeho cieľa. Ďakujem. Pripravíme hlasovanie. Pán primátor, ak dovolíte ešte. Pri predchádzajúcom hlasovaní pán Hanko bol za, má opäť technický problém. Dobre, no tak pripíšeme plus. Dobre, pán poslanec, áno. Čiže hlasovanie 56, pripravené. Áno, prosím, hlasujeme. Poznamenajte to do zapisnice. Čo máme robiť? Nie. Zatávam.
Áno, schválené. Ďakujem. Pokračujeme ďalej, áno? Áno, plus pán Hanko. Plus pán Hanko, čiže 24, áno. Jeden sa zdržal. Prítomných všetkých 25. Dobre, ďakujem. Dámy a páni, ďalším bodom dnešného nášho rokovania je informácia o výsledku kontroly NKÚ, plnenie opatrení ku kontrole majetkových účastí v obchodných spoločnostiach v pôsobnosti mesta Bardejova. Materiál ste obdržali, teda závery prerokovaní na rokovaní mestskej rady s odporúčaním informovať mestské zastupiteľstvo. Dámy a páni, rozpráva. Hlasí sa niekto? Nie, nehlasí. Návrh na ukončenie rozpravy. Hlasovanie číslo 57, pripravené. Takže prosím, hlasujte. Áno, rozprava ukončená, návrh na uznesenie. Vážený pán primátor, vážené mestské zastupiteľstvo, predkladám návrh na uznesenie k materiálu číslo 16. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove berie na vedomie informáciu o výsledku kontroly NKÚ, plnenia opatrení ku kontrole majetkových účastí v obchodných spoločnostiach v pôsobnosti mesta Bardejov. Prosím, pripravme hlasovanie. Hlasovanie číslo 58, pripravené. Prosím, hlasujte. Pán Hanko za. OK, pripočítame. Áno, všetci 25 za. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, záverečným bodom sú interpelácie, ale keďže na dnešné rokovanie neboli v zmysle rokovacieho poriadku doručené žiadne interpelácie, tento bod otváram a zároveň končím. Vážené panie poslankyne, pani poslanci, týmto sme naplnili program dnešného zasadnutia mestského zastupiteľstva, ktoré je, pevne verím, záverečným v tomto kalendárnom roku. Chcem vám všetkým, pane poslankyne, pani poslanci, poďakovať za zodpovedný a korektný prístup na dnešnom rokovaní, za vašu účasť. Chcem poďakovať návrhovej komisii a rovnako chcem poďakovať aj technickému aparátu mestského úradu, ktorý v tejto ťažkej dobe tieto zastupiteľstva takto prostredníctvom videokonferencie zabezpečuje. Rovnako ďakujem za spoluprácu v tomto roku a chcem vám všetkým, keďže sme, ako sme už niekoľkokrát spomenuli, v tesne predvianočnom období, v období adventu, chcem vám zaželať príjemné prežitie vianočných sviatkov, čo najviac radosti, porozumenia, lásky, hlavne zdravie. Nech sa vás nedotýka COVID, nech obchádza vaše domovy, rodiny, priateľov a známych na stovky kilometrov. Do nového roku zároveň vám chcem zaželať znovu hlavne zdravie, šťastie, spokojnosť a len tie správne kroky a rozhodnutia na mestskom zastupiteľstve. Dámy a páni, ešte raz vás pozdravujem, končím
27. riadne zasadnutie mestského zastupiteľstva. Všetko dobré počas sviatkov. Ahojte. Thank you.